Co rozmawiamy na czasie PL a witajcie u mojego nowego spolnahru Doki Doki The Leadership Club Plus na Side Stories. Čiže v minulej epizóde som hral a bolo tam, že ako začínal celý klub literatúry a rozmýšľal som dneska, že som celkom traumatizovaný z jedného filmu, nechcem hrať žiadne strieľačky, žiadne brutálne hry, mohol som zahrať Doki Doki Leadership Club Vigilant alebo ešte lepšie Doki Doki The Leadership Club plus Side Stories. Čiže nebudem teda obkecávať a ideme na to. Ďalší deň ubehne ako blesk a už je čas na klubovú schôdzu. Cez to všetko Monika by mala prísť s plánom pre dnešné klubové činnosti. Ona som taká hlúpa. Ako by som dokázala samu seba uviesť do centra pozornosti. Sayori prichádza týmito druhými pocitov a ja ju nechávam uspokojiť ju namiesto toho, aby to bolo naopak. Nie uspokojiť ju, ale aby sa cítila pohodlne. Aký druh prezidentky klubu som. Celý ten čas ma nenapadlo pýtať sa na jej vlastné pocity. Tak moc pre hlúpu víziu. Sever vstúpila do klubu s jej typickým úsmevom. Ale keď uvidela sklesnutú Moniku, jej úsmev rýchlo vybledne do výrazu znepokojenia. Monika? Je všetko v poriadku? Vážne sa ospravedlňujem. Ja tiež, lebo kurva som nehral Doki Doki a môj voice acting išiel úplne do piče. Dobre, pokračujeme. Ja som taká otrasná kamarátka. Aha. O čom to rozprávaš? Si úžasná kamarátka. Monika zatriasla jej hlavou. Toto všetko som spravila ohľadom seba a dávala som sa do popredia. Všetko, čo si povedala včera, tak si mi povedala, že nech vyskúšam vytvoriť klub, ktorý potrebujem najviac však. Ale moje problémy sú také triviálne v porovnaní s vašimi. Sayori odpovedala potichu. Ale o čom to rozprávaš? Ale ako ona povedala, tak jej tvár sa jej tvár stmavla, alebo ušla do potmy, alebo jej tvár sa potemnila, tak nejako. Cez ticho Sayori zamrmala svoje uvedomenie.
Nechala som tú moju zložku. Monika tu pohľadí pred seba, nevie prísť na odpoveď. Nebola som pripravená na zdieľanie týchto vecí. A podeli sa o ne. Teraz sa o mňa bojíš. A to nechcem. Ale prečo? Teraz sme kamarátky, hej? Sayori bez slova prikývne. Kamaráti alebo kamarátky, priatelia na seba dávajú pozor. Ja tu chcem byť pre teba tak, ako ty si tu pre mňa. Cez dlhý moment... ďalšie dlhé ticho. Vzduch je neuveriteľne ťažký. Toto je rozdielne. Nebolo to iba ohľadom toho, čo sa stalo včera. Bolo to ohľadom klubu. Mimochodom... Veci boli včera také šťastné. Ty nepotrebuješ... Nemusíš to robiť tak zrazu. Ja nechcem, aby si to tak robila. Mám rada šťastie alebo byť šťastná. Takže... Pokiaľ urobíš toto... Potom si iba sobecká. Monika si pomasírovala jej čelo, čo si prechádzala jej frustráciou z tak veľkého paradoxu. To je pochopiteľné, že sa Sayori nebola pripravená zdieľať také veci. Ale... Akokoľvek je pre Moniku nespravodlivé šmátranie Prečo? Ale ako je nefér, ako neférové je pre Moniku tak šmátranie hádam je pre Moniku aj bolestivé nútiť sa ignorovať potreby svojho priateľa alebo kamarátky. Ospravedlňujem sa. Pozerala som sa. Nerešpektovala som tvoje súkromie. Nie. Nevyčítaj, neobvinujem ťa, že hľadáš. Ty by si mala mať... Musel by si aspoň skontrolovať, či... Pokiaľ by to bolo... U mňa v pohode. Hej. Monika sa zhlboka nadýchla. OK. Chápem. Proste nechceš, aby som sa... trápila. A myslím si... že to budem môcť odložiť, aby sme mohli ísť ďalej. Ale môžeš mi niečo slúbiť? Slúbiť? Čo? Monika zastavila v zbieraní myšlienok. Toto je klub literatúry. Toto je miesto, kde sa ľudia môžu prejaviť spôsobmi, ktoré im život bežne nedovoluje. Toto je vízia.
faktom je, že toto je naša vízia. Napíš si cestu do tvojho srdca, alebo čokoľvek iné. Pamätaj si aj toto. To by si... Nemusí to byť práve teraz. Ale chcem to byť pre teba, keď to budeš potrebovať. Ja chcem, aby sme my... Chcem, aby sme boli takí sami sebou. Sayori sa jemne usmiala. Sľubujem ti, pokiaľ ty budeš sľubovať. Monika si nemôže pomôcť a opätuje Sayori úsmev. Sľubujem. Ja tiež. Ako konverzácia skončila, nálada v miestnosti je... No sa zdvihne. S týmto medzi nimi... No, za nimi je čas vymyslieť klubové aktivity. Tak. Chceš ma naučiť niečo ohľadom poetrie alebo básni? Ha? Ale čo ohľadom rekrutovania? To je v poriadku. Máme dosť času na toto. Ale teraz sa cítim, že chcem robiť práve toto. Myslím tým, že musím splniť svoj koniec sľubu, vieš? toto nie je tak, ako by sa to... V žiadnom prípade by som tomu nemohla povedať nie. Len nečakaj veľa. Neviem, čo povedal, som to preskúšal milom. To je v poriadku. Myslím si, že potrebujeme nejakú motiváciu. Nikdy neviem, kde začať, keď príde napísanie básni. Začať nie je také ťažké. Potrebuješ si zapísať svoje pocity a uvidíš, kam ťa to zavedie. To je niečo ako pesničky od Hatsune Miku, ale... Hej, hral som jednu hru, kde to tam spomínali, ale kašľame na to, ideme ďalej. Áno, ale to by nedopadlo dobre. To sa nemá... V tomto budeš bojovať so svojou perfekcionistickou mysľou. Môžeš začať tým, že napíšeš svoje pocity a uvidíš, na aké veci ťa to prinúti myslieť. A potom môžeš premeniť svoje pocity na malý príbeh. Najskôr môžeš potlačiť svoje pocity a potom to spraviť tak, aby to znelo pekne. Je to niečo ako... Je to ako... Nie je to budovanie železnice. Kde idete z jedného konca na druhý. Je to skôr... Ako... Koláž, kde nájdete všetky veci, ktoré chcete vložiť a potom ich pekne usporiadať.
a było ich już powiadasz. A z pomiędzy to tak robimy. Nie to tak, żeby to był jedyny sposób. Ale jest to naprawdę dobry sposób, ako się nie zasyknuli hanieć na początku. Chápem. Ano. Vždy sa nechám tak pohltiť, ako to znie, že zabudnem na to, čo je práve dôležité. Monika vytiahne pero a papier, aby začala písať. Prestaň byť perfekcionista. Ty idiot. Robím si srandu. Monika napíše ty idiot potom, ako to zapíše. Počkaj, nebol tam, že jej zapíše, alebo zaškrtne, alebo vygumuje, neviem. Nie, nechaj to tak. Čo? Prečo? Nazývaš ma idiotom? Nie, jasne, že nie. Ale pointa tohto je, že by si nemala stražiť svoje pocity však. Buď taká dramatická, ako chceš. Ale ja som len... No, hej. Monika pod šmarnicou prepíše ty idiot a pozera na papier. Jej slova na ňu hladia. Je to trochu smiešné, ako som si napísala, čo som... za čo som na seba naštvaná. A potom som aj tak urobila presne to isté. Na toto si naozaj budeš... Čo? Na toto si naozaj bude treba zvyknúť. Verím ti. Ďakujem. Ja tiež. Ja... Myslím, že... Ale aj ty, samozrejme. Monika pokračuje... v cvičení a zapisuje si myšlienky. Je prekvapivo dosť ťažké písať bez toho, aby ste si to premyšľali. Ale po chvíli so Sayoriným vedením a povzbudením Monikin list papiera začína vyzerať celkom živo. Posiatý všetkými jej náhodnými myšlienkami. Aha, čiže aspoň vieme, že prečo v pôvodnej hre tam píšeme tie slova, aby sme ohovorili nejakú z štyroch členiek klubu. Monika sa pozrie hore a dole na jej hárok papiera. Cítim sa tak napätá, keď sa na to pozerám. Nenávidím to. Ale je to také oslobodzujúce. Môžem povedať, ako ťažko... Viem, ako veľmi sa snažíš, robí mi to radosť. Myslím, že budeš dobrá v písaní básni. Nepripisuj mi veľký zásluh. Musel by som sa o to veľmi... naozaj veľmi snažiť. No musela by som sa. Ale myslím si, že je to niečo, čo ma bude baviť. S tebou. Sayori
sa usmieje. Zastawienie sa tu, ešte máme čas. Ale ešte máme čas. Skúsme pracovať na novom letáku pre klub. Nebudem taká náročná na jazyk. Jej, poďme na to. Monika a Sayori postupovali v ich prácach. S každým ďalším dňom si obe viac v klube dôverujú. Nie len z ich plánovania náboru, ale aj z ich vízie. Ako sa ich púto upevňuje, posilňuje sa aj podstata literárneho klubu. Konečne začínajú mať skutočne pocit, že je len otázkou času, kedy nájdu ďalších členov. What? Varovanie, samovražedné myšlienky, Seal of Hate. To má byť kurva uvoľnenie kurva od všetkých týchto sračiek. A keď podľa mňa tam bude maximálne Seal of Hate a... Ja to sú samovražedné myšlienky, nie že je samovražedá, okej. Okay. Ďalší deň prešiel. Ako zvyčajne, Monika je prvá v klube. Z jej... plagátom? Kde bol napísané o hľadom literárneho klubu. Splnila to všetko s novými myšlienkami Monika a Sayori vošli dovnútra. Pokiaľ jediné toto bolo... Keby to bol len leták, ktorý sme dali tej jednej čítajúcej dievčine. Ona je tak moc atraktívna ako tie staršie. Ale nová hlavná fráza je jasne uvedená v strede filtra. Napíš to vlastným srdcom. Samozrejme. Zdravý rozum by povedal, že sa píše od srdca. Nie je len... Ja aj povedal, že sa píše od srdca, nie je do srdca. Ale... správa... je dorušená. Je, že je možné použiť písanie... že to píšu oni sami. Nádejne Monika a Sayori si mysleli, že to bude nejaká zvedavosť o študentov. Prečo sa pri pohľade na to cítim taká napätá? Monika si myslí... Monika spomína na predchádzajúce stretnutia, keď vykonávala nácvik písania. Bolo to vždycky také zle, vždy som sa tak zle vyjadrovala. Ako mám byť prezidentkou, keď nemôžem ani demonstrovať, keď nemôžem ani preukázať, o čom má byť klub? Literárny klub je... sa začína formovať. Ale...
Tým sa váha na Monikyných plesiach len zväčšuje. Debatný klub bol vždy o pevnej štruktúre formovaní z duchotesných bodov a kontrapunktov a ich prednesení a presvedčením. Bolo to ohľadom toho, čo mala osoba vonku. Toto je prečo Monika bola taká dobrá v tom. Existovalo to v tej sfére pohodlia. Toto je dušivé. Potrebujem prestávku. Zničiť alebo zlomiť, nie prestávku. Potrebujem prelomiť túto mentálnu stenu. Potrebujem sa naučiť vyjadrovať sa. Naozaj. Monika vyťahne hárok papiera a chytí pero. Pevne pritlačí hrot pera na papier. Ale jej ruka sa nehýbe. Miesto toho malý sa okolo špičky jej pera hromadila malá škvrna atramentu. Monika zdvihne pero a hladí na malú škvrnu. Pre nejaký dôvod sa cíti nutkanie prejsť po ňom prstom. Čierny atrament sa pritom rozmaže po papieri a zničí ho. A zničí Monikino plátno. Monika zo zlosti ešte raz zatlačí pero. A pustí atrament. Ona vytvorí druhú šmuhu. No tak, Monika. Proste iba pohni svojou rukou. Monika píše. To je to, čo dostávam za hľadenie dokonalosti. Škvrna. Monika od seba odsunie papier a položí hlavu na lavicu. Klimatizácia sa dnes zdá byť hlasnejšia. Oni majú klimatizáciu? Som tu? Ahoj. Monika počuje Sayuri, ako prichádza k jej lavici, potom prestane na sekundu, pravdepodobne čítala kúsok papiera. Potom si sadne za vedľajší stôl. Zlý deň? A ja mám zlý deň. Ty tiež? Nový leták vyzerá tak dobre. Ja aj filer je leták. Okay. Pracovala si tak tvrdo. V klube, ale aj niečo iné myslím. Ja to nedokážem. Ospravedlňujem sa. Je také ťažké byť jednoducho zraniteľná. Sayuri zoberie list papiera z Monikyho stola. Niečo tam napíše a potom sa pozerá na to a potom sa na to chvíľu pozerá. Môžem ti veriť? Jasné. Môžeš mi veriť so všetkým.
Sayuri hľadí na Moniku so smutkom v očiach. Monika pochopila signál, vzala papier zo Sayurinho stola a číta si ho. Už chápem, čo mysleli tým self-harm a suicidal thoughts. Čiže to začalo už tu. Niekedy chcem zomrieť. Sayuri. Toto je vážne, vážne ťažké pre mňa. Jej hlas sa triasol. Takže, pokiaľ by som to dokázala, no pokiaľ to dokážem, tak potom ty dokážeš tiež, pretože si miliónkrát lepšie ako ja. Toto vôbec nie je pravda. Sayuri sa zhlboka nadýchla a skúsila sa upokojiť. To je niečo o mne, čo som ešte nikdy nikomu nepovedala. Aj teraz, moja hlava je ako keby na mňa kričala, aby som prestala. Počkať. Nemusíš sa nútiť. Myslím len kvôli včerajšiemu slubu. Ja chcem... No cítim, že je to tak správne. Myslím, možno jeden z dôvodov, prečo som sem prišla do tohto klubu... Že je to dôvod... To je dôvod, prečo som prišla do tohto klubu. Mňa mrd... Toto je klub literatúry. Verím ti, viac ako sa bojím. Pri týchto slovách Monika vstane. Sayuri... Muselo trvať niekoľko dní, kým nabrala odvahu. Bolo Monikine vlastne... Bolo... Potrebné Monikine vlastné, ale skutočné úsilie vlastne... Piče. Bolo Monikine vlastné úsilie, ale zbytočné, aby potlačila Sayuri k tomu, čo potrebovala? Pardon. Cez klimatizáciu bolo počuť Sayuri... Cez klimatizáciu počuť Sayurine zámerné dychy. Pardon. Ako ona, keď sa pripravuje na pokračovanie, Monika v jemnom tichu čaká. Mám taký problém, kde sa naozaj rozčúlim. Keď sa ľudia príliš trápia kvôli mne. Sayuri, sme na tom úplne rovnako. Ja nedokážem to kontrolovať. Toto je niečo ako... Prečo plýtvaš svojou energiou? Vzhľadom toho, že sa bojíš o mňa... Namiesto... Toho, aby si... Bola šťastná. Alebo keď môžeš byť šťastný, alebo šťastná. Takže... Nikdy som to nikomu nepovedala... Tento druh mojich myšlienok, ktoré mám. Toto je
Je to oveľa jednoduchšie usmiať sa a pomôcť všetkým ostatným, aby boli šťastní. Ale toto je príšerné. To chce povedať Monika, no v strachu, že to povie, sa zastaví. Je to tak, že keby o tom všetci vedeli, už by sa ku mne nesprávali rovnako. Ako keď sa neusmievam, každý by sa o mňa bál a to... a pýtal by sa ma, čo sa so mnou deje. Ja to viem, pretože to tak bývalo. Sayuri sa odmlčí, zdá sa, že spomína na niečo z minulosti. Ja len chcem, aby všetci boli šťastní. Toto je pre mňa najdôležitejšie. A nechať ľudí nahliadnúť do mojej hlavy neprináša šťastie. Nikomu. Sayuri sa zamlčí znova. Alebo odmlčí. Vďaka jej vážnemu výrazu vyzerá takmer úplne inak. Ako si našla odvahu mi to povedať? Nebojíš sa, že aj ja budem jedným z tých ľudí? Obávam sa. Časť mňa vážne... ma nenávidí kvôli tomu, že robím toto. A ďalšia časť mňa si o mne si myslí, že to bude tentokrát dosť dielne. Kedykoľvek hovoríme o tom, čo má znamenať tento klub, stále som mala pocit, že to bude lepšie, že je to pre mňa správne. Najmä potom, čo si sa tak veľmi snažila vyjadriť. Len vo mne vyvolalo pocit, že to môžem povedať dôverne a naše priateľstvo sa nemusí zmeniť. To je tak hlúpe. V klube nás je iba, sme tu iba dvaja ľudia. Ale práve toto znamená veľa pre mňa. Monika cíti stiskanie pri srdci. Pocit spojenia, keď medzi nimi vyžarujú emócie Sayuri. Spojenie toho, ako Sayurine emócie je spojené medzi nimi. Ja tiež. Bola som tak stratená, kým som sa neobjavila. Ty si tak statočná, Sayuri. Ty si tak silná a statočná, že to ani neporovnávam. Monika vkročí vpred. Ale keď už nič iné nemôžem ti aspoň niečo ponúknuť, tak ti môžem ponúknuť hack energy, alebo a neviem, či by sa to malo prekladať úplne. Pokiaľ chceš. No tak ja sa rozrevem. Sayuri bez slova a bez úsmevu položí čelo na Monikino rameno. Cez ich kontakt Monika takmer cíti, ako prúd myšlienok pláva a cíti príval myšlienok Sayuri. A v tomto momente je očarená vzduchom klubu. Monika si uvedomuje, že zo všetkých dní, ktoré prešli, je toto
ten, gdzie ważnie dufa, że nikt nie wstupi nowi przez dwere. Mówi po cichu. Ty si jako to najmniejsze dziewczę, jaką są kiedyś stretła. Możesz powiedzieć cokolwiek, nigdy cię nie będę słuchać. Ślubuję. Saori zacznie chwilić ich. Niekoľko krát sa zhlboka nadýchne a čo najviac sa snaží začať hovoriť a povedať veci, ktoré sa nikdy neodvážila povedať nahlas. Konečne rozpráva s jej pridúseným hlasom. Ja som bezcená. Ja som bezcená a všetci a každému by bolo lepšie bezo mňa. Potlačí vzlik, keď jej po lici spadne slza. Ja som len pre všetkých len na obtiaž. Nie som v ničom dobrá a mám pocit, že každý to jednoducho musí znášať a nenávidím to. A nenávidím to. Čím viac Saori hovorí, tým viac sa jej nedarí ovládať svoj hlas a stáva sa obeťou obrovskému smutku, keď jej zviera hrdlo a hruď. Nechcem mať takéto myšlienky. Chcem, aby odišli. A teraz sa nutím znášať ma a ja chcem len zomrieť. Len čo Saori stratí pokoj, Monika sa rozhodne zachovať si i aj nechať si ju, alebo nechať jej myšlienky. Chce byť len tým, čo Saori práve teraz potrebuje. Nedovolí teda prejaviť žiadny smutok. Jej hlas je jemný a jemný. Toto s tebou netrpí. Je to len byť tvojou kamarátkou alebo priateľom. Monika ponúka pár slov útechy. Ale ona vie, ako Saori povedala, že tie myšlienky, ktoré Saori prežíva, jej nepatria. A Monika nedokáže zázračne prinútiť ich odísť. Najviac, čo môže urobiť, je pomôcť Saori a bojovať s nimi, ako by to urobil každý dobrý priateľ. Máš svoju hodnotu. Pre mňa a pre tvojich ďalších kamarátov tiež. Tento klub by bez teba nebol rovnaký. Myslím to vážne, naozaj. To, že si sem prišla, bolo to najlepšie, čo sa mohlo stať. Aj keby sme nikdy nezískali žiadnych iných členov, aj tak by som bola šťastná. Toto si sem priniesla ty. Priniesla si sem víziu a priniesla si aj šťastie. A to, čo robíš najradšej však. A to je, čo robíš najradšej.
Celu nie odpowiadała, ale Monika cíti, ako jemne prikývlo. Netreba medzi nimi viac slov. Obe sa chvíľu objímajú a Monika nechá Sayuri, aby si vzala toľko času, koľko potrebuje. Keď sa jej dých ustálil a jej smrkanie úplne prestane, Sayuri zdvihne hlavu a utrie si oči. Myslím, že som to potrebovala. A som to... nejaké dni sú ťažšie ako to iné. No... Som tu vždy, keď ma budeš potrebovať. Ale... Inokedy uistím sa, že sú že veci sú také, ako zvyčajne sú. Ja keď hrám tieto skurvené side stories, tak ja mám pocit, že... Doslova. To nie je, že zlá postava je Monika, Yuri, Natsuki alebo Sayuri. Proste ja mám pocit, že hlavná postava to všetko dojebala. Proste ja normálne ja viem, ako sa cíti, kurva, keď som išiel v 7. triede do inej triedy, proste. Ako je, vraj som dojebal vzťahy a tie vzťahy tam boli aj tak skurvené, čiže mám pocit, že som vzťahy nedojebal, ale pokračujeme ďalej, nebudeme sa tu rozplývať a riešiť moje pičoviny z minulosti. Ale inokedy uistím sa, že veci sú také, aké zvyčajne sú. Pokiaľ je to to, čo ťa spraví šťastnou. Ďakujem. Si najlepšia. Nie, ty si. Vymenili si obe si vymenenia úsmevy. Vieš, prepáč, že to tak zrazu otváram, ale uvažovala som o rozhovore, ale uvažovala si o rozhovore s profesionálom. A je ľudia, keď máte problémy psychické, fakt choďte k nejakému profesionálovi, psychiatrovi, psychologičke, ako pardon, pokiaľ vás to urazí, ale vážne nájdete si odbornú pomoc, lebo sami to nezvládnete a dajme tomu, že ako hej, niekedy si myslí, vám môžu aj kamaráti, kamarátky pomôcť, aby vám bolo lepšie, aby sa vám uľavilo a proste nájdete si niečo, cez čo to môžete zo seba dostať von. Čiže pokračujeme. Sayuri prikývne. Je to desivé. Niekedy je to ťažké povedať to ľuďom. Hej. No, samozrejme, vždy to bude tvoja voľba. Ale ak budeš niekedy hľadať odvahu, môžem ti pomôcť. Ďakujem. Myslím si, že pomôže... že by to mohlo pomôcť. Sayuri zrazu zýva a naťahuje sa. Wow, to ma tak unavilo. A som hladná. No... Dnes ti nebudem nútiť robiť žiadnu prácu, ak na to nemáš. Nie, mám. Myslela som... Teda môžem povedať, že to určite jedna vec, ktorá ma robí šťastnou. Monika sa usmiala. Ale možno by som si najskôr chcela dať občerstvenie. Zrazu zvuk dverí spôsobí, že sa obe otočia. Pero sa otvorí na chodbe... Ja neviem čítať. Dvere sa otvoria na chodbe a potom zastavujú. Dovnútra nakúkne tvár. Tá tvár vyzerá povedomé. Moje hlasivky. Ja musím fakt častejšie nahrávať to doky, lebo ja keď robím epizódu, dlhú epizódu a dajme tomu, že side story sa nedajú uložiť, ale to by mi uľahčilo prácu s voice actingom a rozprávaním.
Poczekaj, mamy otwarte obrazki, co tu mamy? Ja to budu asi iba básne a objatie Sayori a Moniky. Proszę, čo to bolo všetko? Sketch... Nevadí. Až nejaká hudba navyše, to je nice a to je všetko. Čiže OK, toto by som to pre dnešný let's play náru Doki Doki The Legend of Club Plus Side Stories ukončil v budúcej epizóde. Pôjdeme na kapitolu, kde bude vystupovať Sayori a Yuri s názvom Porozumenie. Čiže ďakujem za sledovanie. Pokiaľ sa to pozrie do konca, tak budem veľmi šťastný. A niečo sa pekne sa vlúči a seru.